Aha. Pozrite, čo mi prišlo. Čo to máš? Odpoveď z toho gimplu vo Viedni. Prijali ma. Čože? Akože prijali? Na gymnázium do Viedne? Hej, výmenný program. A na koľko týždňov? Až do maturity. Dobre. My sme nevedeli, že sa niekde prihlásil. Vôbec? No, ani som vám to nehovoril, lebo som si myslel, že ma tam aj tak nezoberú. Veď všetci sa tam hlásili. No to je skvelé. Vy ste proti? Nie, nie, nie. Bože, chráň mi sa, veľmi tešíme, však Luisa. Ale jasné, veď všetci sa tam hlásili. Fúha, super. Je to tisíckrát lepšia škola ako hocikde u nás. A potom môžem ísť hocikam na výšku. A internát tam stojí len 300 eur mesačne. Internát? No tak asi ťažko budem cestovať tak ďaleko každý deň. No, jasné, to... Alebo si môžem vziať nejaký byt so spolužiakmi. Vraj to vyjde celkom lacno. No, to znie super, však Luisa. To je perfektné. Vy ste proti? Ak to je príliš drahé? Nie, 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 to je v poriadku. Áno. Dobrá škola je veľmi dôležitá. To znamená, že môžem ísť? Jasné. Cool, mne to všetky zavolám. Viedeň? Tak čo? Mal si úplnú pravdu. Super. Tak budeš môcť odísť domov a naši ťa ešte aj zasponzorujú. A budeš ur? Super.